Ahojte, zdraví vás Mišo zo strešných stanov Pilgrims. V tomto krátkom videu si namontujeme samonosnú markízu. Konkrétne sa bude jednať o 270 v rozmere 2,5 metra. 2,5 metrové markízy, či už 270 stupňové alebo 180 stupňové, vám prídu v dvoch baleniach. Prvé balenie bude obsahovať markízu, v ktorej vnútri sa bude nachádzať ešte táto montážna sada, ktorú si o chvíľočku popíšeme. A ešte jedna takáto krabica, ktorá bude obsahovať takéto zosilnené konzoly. 270 stupňová markíza bude obsahovať 3 kusy, 180 stupňová markíza bude obsahovať 2 kusy. Keďže aj 2 kusy sú maximálne postačujúce na 2,5 metrovú 270, my si nahodíme na priečníky 2 kusy týchto konzol a následne si o to prichytíme markízu. Táto časť konzoly bude pripevnená o túto kolajničku zo zadnej strany markízy a následne si túto časť konzoly pripevníme o jej nosný prvok. Môžeme to urobiť takým spôsobom, že najprv si to zameriame, ako by nám to vyhovovalo, kde zhruba sa bude nachádzať tá markíza, či ju chceme vyššie alebo nižšie. A keď máme predstavu o tom, ako to chceme mať, zmontujeme si konzolu dokopy. Konzolu máme pripravenú a teraz si ideme z balenia vybrať T šrúbky, s ktorými pripevníme konzolu o priečnik. Takže v tomto čiernom balíku sa nachádza kolíky na kotvenie markízy, račňový aj pevný vidlicový kľúč, to 13. Ďalej tu máme kábel na pripojenie napájania ku svetlám. Markíza má osvetlenie. Ďalej tu máme dvojicu španovacích klatiek a nejaký spojovací materiál. Čo my ideme teraz využiť je to, že vyberieme si z balíka T-čka, zoberieme si T-šrúbku, zasunieme si ju do T drážky priečnika a následne, keď si nastavíme vzdialenosť, ako to chceme mať, pritiahneme maticu. Dáme si podložku, maticu a dotiahneme. Keď máme konzoly upevnené, zoberieme si balíček s krátkými šrúbami a zasunieme si tieto šruby do kolajničky a následne ich prichytíme o konzoli. Teraz stačí už len presunúť šruby cez konzolu, dotiahnuť markízu a môžeme otvárať. Markízu máme pevne pripevnenú, môžeme pristúpiť k prvému otvoreniu. Vo vnútri máme ešte nejaké ochranné prvky, tie si odstránime. A ďalej si môžeme vybrať sáčok, kde sú ešte španovacie lánka. Tie si dáme bokom. A môžeme začať povolovať suchý gips. Dôležité je si zapamätať, ako sa markíza otvára prvýkrát, aby sme vedeli,
akým spôsobom ju znova zatvárať. Keď ju máme v tejto fáze, vyberieme si zo sáčku jednu z dvojice španovacích klatiek. A kladku prichytíme o oko a môžeme si začať otvárať predné rameno. Zoberieme si druhú kladku. Upevníme si to na miesto. Tieto španovacie lanká sú reflexné, takže v noci v prípade, že na to zasvietime s čelovkou alebo s akýmkoľvek svetlom, sú dobre viditeľné. Takže kladku máme. A tento háčik, ktorý sa nachádza na konci lánka, zahákneme o nejaký pevný bod, buď na aute, alebo na stane. Takže toto lánko si povolíme a ideme si ho upevniť. Markízu máme otvorenú. A čo sa v nej nachádza? Vo vnútri máme integrované tyčky, ktoré môžeme použiť. Vieme si takým spôsobom ešte upraviť sklon markízy. Tieto tyčky môžeme používať a nemusíme. Ďalej, čo sa nachádza vo vnútre v markízi, je ešte takýto výčnelok, ktorým si to môžeme pridvihnúť, aby nám lepšie odtekala voda. A môžeme si ukázať osvetlenie. V balení sa nám nachádza káblik, v ktorom máme tu 4 konektory. Trojica, ktorá sa nachádza bližšie pri sebe, túto trojicu si zasunieme do týchto troch ramien a potom ešte jeden na dlhšom konci, ten si zasunieme tu. Tento káblik si vieme takto prichytiť, nech nám nezavadzuje. Potom si vezmeme obyčajnú powerbanku.
a stačí už len dotykom prsta si nastaviť také svetlo, ktoré nám najviac vyhovuje. Samozrejme vieme pracovať aj s intenzitou. Svetla si vieme takýmto pridržaním prsta nastavovať, či chceme na plnú intenzitu. A powerbanku si vieme odložiť do tohto úzdierka, ktoré je v tejto časti. A takto vyzerá naša 270 v plnej kráse.